Bezpečnostná bublina praskla. Invázia z Ruska a chaos z Ameriky nám jasne ukázali, že staré záruky skončili. Ak sa budeme naďalej spoliehať na iných, riskujeme všetko. Už nemôžeme veriť tomu, že nás ochráni niekto iný. Aj Spojené štáty a Donald Trump tvrdia, že našu bezpečnosť garantovať nechcú. Lenže čo Európa? Obranné kapacity nemáme dostatočné a až 7 členských krajín z Európskej únie nemíňa na obranu ani dohodnuté 2% HDP. Lenže nejde len o percentá, ide o spoluprácu. Biela kniha o európskej obrane aj plán Rearm Europe jasne hovoria, že bez spoločného vývoja a spoločného obstarávania obranných systémov nebude Európa pripravená čeliť budúcim hrozbám. Spoločné nákupy nie sú byrokratický detail. Zabezpečia nám efektívne využívanie zdrojov. Bez koordinácie budeme míňať viac peňazí a dosahovať menej. V Európskom parlamente vo výboroch pre obranu aj pre rozpočet zastupujem Slovensko pri rozhodovaní o financovaní budúcej spoločnej obrany. No zatiaľ, čo my v Európarlamente riešime, ako posilniť obranu, slovenskí vládni politici hovoria o nezmyselnom referende na túto tému. Nie aby chránili záujmy občanov, ale z číreho populizmu. Duálne projekty ako vojenské nemocnice či dopravná infraštruktúra sú pre krajinu dôležité, ale tie nás neochránia. Nemôžu nahradiť skutočné obranné spôsobilosti. Nejde len o to, koľko peňazí sme preinvestovali, ale hlavne o to, koľko a aké sily vieme nasadiť na ochranu našich obyvateľov.